Jak se jmenuješ, odkud si? Volám sa Moon, vlastným menom Samuel Miščík a som z východu Slovenska, ale žijem v Prahe. Před čím tady stojíme právě teď? Stojíme tu pre mojím Lamborghini Huracan Evo 655 koní, 10 válec, 5,2 liter a je to jeden z najkrajších superšportov, ktorý sa dá kúpiť. A jak jsi na tohle auto vydělal? YouTubeom. Robím YouTube 12 rokov, som aktuálne najodoberanejší aktívny youtuber na Slovensku a aj skrz to, že žijem v Prahe, no tak primárne ma teda sledujú Slováci, ale aj Češi a živím sa animovanými videami s autami, videami z lifestylu a taktiež vyrábam naučný content pre školy, ktorý sa premietá po všetkých školách v Československu, takže snažím sa aj týmto spôsobom proste byť napomocný našej kultúre. Řekni mi 3 věci, které na tvém autě miluješ a 3 věci, které na tvém autě nenávidíš. Tak určite milujem na tom ten zvuk, 10 válec je proste symfónia na kolesách. Taktiež sa mi ľúbi to, že ako toto auto bere pozornosť. Som verejne známa osoba, takže mi to hrá krásne do kariet. A ešte sa mi na tom páči ten vzhľad, to, že ako toto auto vypadá. Ja som bol od malička na Lamba, bolo to moje vysnívané auto od mala, takže je to proste italské umelecké dielo na kolesách. Ty jsi splnil sen, říkáš, že tohle je tvůj dream car. Jsou ještě nějaký další dream car z pořadí, nebo toto už je úplně absolutní top? Nie. Dream už je asi len rodina a veci, ktoré si nemôžem kúpiť. Toto už je top. Jsou nějaké věci, které na tom autě třeba nemáš rád? 3 věci, které třeba bys tam našel jako negativa? Ono, je to prekvapenie pre kopu ľudí, ale áno, aj takéto auto má brutálne veľa nevýhod. Asi taká najväčšia nevýhoda je praktickosť tohto auta. Toto auto má vpredu len taký malý 100-litrový kufrík, do ktorého sa dá tak maximálne nejaká jedna taká malá príručná batožina, ktorú si môžete so sebou zobrať do lietadla a ináč si musíte veci skladať na miesto spolujazca, keď jazdíte sám, keď jazdíte s niekým, tak to miesto sa ešte skracuje. Druhá vec je to, že toto auto je relatívne tvrdé. Ja toto auto som mal 2 alebo 3 mesiace ako daily car po Prahe a tak ďalej a bol to celkom challenge, ale dá sa to, ale nie je to určite pre niekoho, kto si chce zažiť komfortnú jazdu. A tretia vec je to, že proste Lamborghini sa hrozne sústreďovalo na to, že ako to auto vyzerá, aký má motor, aké je to spoľahlivé auto z hľadiska motorizácie a tak ďalej, ale už sa veľmi akože nezaoberalo o infotainment. Kedykoľvek proste sa vám vypne infotainment, musíte zapnúť, vypnúť auto na benzínke, aby ste znova mohli počúvať hudbu. Musíte proste vedieť, že ako určite tlačítka fungujú, lebo keď chcete akéby okno napríklad dať hore, tak stlačíte hore a ono to ide dolu napríklad. A je tam kopu týchto nedomyslených vecí, Okay. ale konec koncov, keď toto auto milujete, tak všetky tieto negatíva dokážete ignorovať. Co bys vzkázal někomu, kdo by jednoho dne chtěl mít takovýhle krásný Lambo jako ty? Nepremýšľajte nad tým, že toto môže byť váš cieľ. Jo. Ja som začal s YouTubeom kvôli tomu, pretože som bol šikanovaný na základke a nevedel som ani, že sa z toho dá niečo vydelávať a proste 12 rokov odvtedy proste je to moja hlavná práca, ktorá ma neuveriteľne baví, do ktorej dávam veľmi veľa svojej energie. Od rána do večera nerobím nič iné len ako YouTube a proste niekedy tie ciele netreba mať nastavené až tak vysoko, ale treba ísť postupne, pretože keď máte okolo seba mlhu a nevidíte, že kde je váš cieľ, tak už len malé krôčiky vás môžu čím ďalej tým viac priblížiť ku tomu viditeľnému cieľu. Takže takto treba brať aj život. Samuel, Moon, díky moc. Díky moc.